národných SIAF 2016 máme stále fotografickú súťaž o najkrajšiu fotografiu, čiže ak sa vám podarí nejaký špeciálny záber, nezabudnite ho poslať, ak sa chcete zapojiť na stránku SIAFu, siaf.sk alebo na Instagrame hashtag SIAF 2016. Jedného z vás vyžrebujeme, respektíve určíme, kto poslal najkrajšiu fotografiu a takisto je pre ňo pripravená krásna cena. A možno, že aj pána Vereša si odfotíte. Áno, myslím teda, že pána Zoltána Vereša nie je veľmi potrebné predstavovať. Ide o miláčika sliackého neba. Niekoľkokrát už za posledné roky on vždy avizoval, že SIAF, nech už to bolo 2013, 14, 15 alebo aj tohto ročný, patrí medzi jeho obľúbené akcie a vždy v rámci svojho teda veľmi nabitého programu urobí všetko preto, aby sa tu ukázal a všetko teda preto robí aj teraz. Naozaj jeho kúsky sú krkolomné, miestami je známy tým, že zachádza niekedy do extrémov. Dokonca minulý rok si pamätám, že belgickí piloti sa tak zľahka na neho sťažovali, lebo vie byť naozaj až teda na hrane, ale teda je to naozaj veľký profík. Čo je teda jednou z zaujímavostí u tohto pilota je, že je to teda okrem teda takýchto akrobatických kúskov, je to teda aj pilot dopravného lietadla, ale teda úprimne nechcel by som byť asi na palube toho dopravného lietadla, ak robiť niečo podobné. Áno, keby mne cestou na dovolenku niekto povedal, že dnes s vami letí Zolo Vereš, tak neviem, že či by som si naozaj nechcel presadnúť aj niekde inde. Dnes budem mať aj takého, dá sa povedať, že na diaľku supera, pretože z Litvy sem prišiel podobný extrémista a toho uvidíme takisto. Áno, pán Jurgis Kairis, už teda 60-ročné ESO, ak to tak môžem povedať, bude tak na diaľku zvádzať súboj, aj keď teda kolegovia lietavci ma tak upozorňovali, že tu veľmi o súboj nemôže ísť, keďže ide o absolútne odlišné lietadlá, ale my lajci to tak berieme, že však podobné lietadlo, tak budú sa medzi sebou porovnávať. Samozrejme, oni sa medzi sebou poznajú. Včera som sa s pánom Kairisom rozprával, on teda hovoril, že na prvý vystúpenie Zoltána Vereša sa rovnako ako celý sviač aj on veľmi teší a vždy si ho rád pozrie a vždy tak zľahka mu jeho kalibru človeka trošku naskočí husacia koža, takže evidentne aj oni medzi sebou vedia, ako na veľmi nahranú vedia ísť. Áno, treba pripomenúť, že podobne ako pri tom ukážkovom lete, ktorý teraz vidíte, tak aj pri pánovi Jurgisovi môžete potom porovnávať možno nasadenie obidvoch pilotov, spôsob, akým prichádzajú do tých jednotlivých svojich akrobatických častí. Miestami to naozaj vyzerá nie nebezpečné, ale že už sa s tým nič nedá robiť a potom sa zrazu lietadlo objaví opäť v normálnej polohe a bez problémov pokračuje ďalej. Toto sú hodiny driny, toto sú aj hodiny späté s odvahou, s tým, že mať aj pokoru pred strojmi a pred oblohou a potom dohromady sa to snúbi s takýmito nádhernými výkonmi. Tak si niečo aj povedzme o majstrovi, na ktorého máte možnosť sa teraz pozerať, respektíve aj o jeho stroji, ak máme informácie. Čo sa týka stroja, ide o športovo-akrobatické jednomiestne lietadlo, rozpätie krídel je prebežné 7,5 až pol metra s maximálnou zletovou hmotnosťou okolo 850 kg. A čo je teda pre mňa osobne veľmi zaujímavé, ak Šušo pred malou chvíľkou hovoril o našom lietadle Albatros a nejakom maximálnom preťažení 8, tuto máme možnosť vidieť maximálne preťaženie až 14 G, čo je teda absolútne neuveriteľné. A na to, že tento pán Zoltán Vereš už má svoje veky, že sa stále trúfne na takéto niečo, kebyže mám klobúk, ako tu teda viacerí ste už dostali, tak ho určite smekne. Áno, tak klobúky sa aj preto rozdávajú z Rádia Vlna, aby sme dali dolu pred takýmto plnohodnotným výkonom. Tie trajektórie máte možnosť aj vďaka tomu, že sa to vlastne ako keby kreslilo na oblohu, možnosť aj porovnávať, takže vidíte, aké je to náročné, koľkokrát sa musí vlastne zakrútiť celé to lietadlo, potom strmhla upadá nadol, opäť sa opisujú ďalšie oblúky a pozrite sa, je to naozaj na hrane často veľmi, veľmi tesné. Zdá sa, že ani nie je možné už to zdvihnúť ďalej a teraz pán Vereš veľmi efektne zdraví všetkých, ktorí sa na ňo pozerajú. Samozrejme, takéto lietadlo a teda aj pilot, akým je Zoltán Vereš a rovnako neskôr aj Jurgis Kairis majú špeciálne povolenie lietať v nižších výškach, než je to u ostatných lietadiel, ktoré tu dneska máme. Ide o medzinárodné povolenia, ktoré im teda dovolia ísť v rámci štandardov nižšie a nižšie a nižšie. Dokonca, ak sa nemýlim, tak pán Jurgis Kairis má povolenie ísť do výšky 0. Znamená, že doslova môže škrtať o zem popri tom, ako lieta, ale aj tak je vždy rozhodnutie na miestnom letovom riaditeľovi, v našom prípade pán Chvojka, aj myslel trošku na bezpečnosť a nedovolí ísť až tak nízko, ale ja osobne mne to nevadí, mne tu hneď krv žila aj bez toho, takže nepotrebujem, aby tu niekto škrel lietadlo o zem a aj tak mám toho celkom dosť.
aby ste si vedeli predstaviť, čo všetko je za tým, tak Zoltán Vereš je človek, ktorý absolvoval počas kariéry, aj keď ťažko sa to už teraz počíta, ale približne 15 000 letových hodín. 15 000 hodín tréningu, letov a potom toto je výsledok. To je samozrejme tá absolútna synchronizácia, nádherná ukážka, viacnásobné prekrútenie. Pilotoval viac ako 100 lietadiel, to znamená, že mal možnosť porovnávať jednotlivé stroje a dostať ich doslova pod kožu. A to, ako sa mu to podarilo, tak na to sa práve teraz pozeráme. Mne sa krúti hlava a to stojím na mieste a čo sa potom musí diať priamo v tom kokpite, je to úžasné. Tu som si už našiel informáciu, že teda kapitánom dopravného lietadla Boeingu 737, takže viac menej štandardné lietadlo, ktoré či už Slovákov alebo hocikoho na okolí v rámci čarterových letov vozí na dovolenky. Takže ak si predstavíte, že takýto pilot lieta na dopravnom lietadle a popri tom zvláda aj toto, naozaj klobúk dole. A či by sa aj ten Boeing tak otočil, ako sa otočilo toto lietadlo, ťažko povedať. Informácia pre rodičov Erika Bálinta. Erik Bálint, mladý muž, statočný, sa stratil, ale už je pred Xbox arénou Microsoftáckou. Takže rodičia Erika Bálinta, ak stratili syna, nemusia zúfať, tu sa nikto nestratí, pretože okamžite informujeme. Takže Erik čaká na rodičov pred Xbox arénou a myslím si, že je celkom v pohode, ale pre istotu ho tam príliš dlho nenechajte čakať. Tak inak je to. Rodičia sa stratili. Či kto sa vlastne stratil? Rodičia sa čakajú Erika pred Xbox arénou. Tak, konečne sme dostali tú informáciu plnohodnotú. Rodičia Erika Bálinta čakajú Erika pred Xbox arénou. Takže Erik, ak nás teraz počuješ, tak sa neboj, tvoji rodičia budú čakať pred Xboxom. Možno si s Gogom aj zahrajú nejakú hru zatiaľ. Xbox aréna. Erik, ak nás počuješ, tak prosím ťa, choď pred Xbox arénou a tam už ťa čakajú rodičia. Zoltán Vereš lieta na lietadle typu MXS a teda medzi jeho obľúbené a divácké asi je najatraktívnejšie vystúpenie, v rámci ktorého dokonca až v rýchlosti 400 km za hodinu letí dole hlavou vo výške iba 3 metre, čo je teda naozaj neuveriteľné a dokáže popri tom preťať napnutú stuhu. Áno, samozrejme, že takýto počin sa nedá obísť bez toho, aby bol aj nejakým spôsobom kodifikovaný aj v takej knihe, ako je Guinnessovka, takže pozeráte sa nielen na fantastické akrobatické výkony, ale aj na viacnásobného držiteľa a nositeľa rôznych zápisov v Guinnessovej knihe rekordov. Len pripomínam, že Zoltán Vereš je členom tímu, ktorý opäť prišiel na SIAF 2016 zo zahraničia. Tak ako nám na stožiaroch vejú vlajky rôznych krajín, tak v jeho prípade ide o vlajku maďarsku. Zoltán Vereš, maďarský pilot, veľká osobnosť športového lietania, ktorý tu bude mať o chvíľočku aj svojho. No nazvime ho, že super, aspoň na diaľku, je to rovnako talentovaný pilot. Pán Jurgis nám ukáže to, čo on dokáže, ak si pamätáte Verešové kúsky a toto nádherné srdce, ktoré nám spravil na oblohe. Tak to môžete vychutnať a teraz nám podľa všetkého cez to srdce pretne šíp. Krásne, toto je úžasné, myslím si, že teraz fotografie. No ak to stihnem vybrať, tak toto si aj odfotím. Ono je na tom fantastické to, že to, čo u iných na to treba celú akrobatickú skupinu, aby sa vytvorili, Zoltán Vereš to dokázal sám. A ja zároveň poprosím ešte aj Michala Chaloupku, aby sa dostavil k stánku Tatraty. Takže Miško Chaloupka k stánku tatranského čaju. Zoltána Vereša radšej nikde nebol aj, pretože by tu pristal asi na 2 cm, na takú vzdialenosť. Opäť krásne ukážky. Ale ja sa ho potom skúsim opýtať, že nakoľko má tatranský čaj. Tatranské dievčatá určite, ešte sa opýtame aj na ten čaj. Čo sa týka nášho ďalšieho programu, tak samozrejme máme pripravené opäť plnohodnotné vystúpenia. Už sa tu pripravujú naši kamaráti zo Španielska, ktorí budú si to aj sami komentovať. A MiG-29 vidíte Red Devils, MiG-21 Lancer, Flying Balls, Falcon F-16, to všetko. Dobrý deň, ote, my sme
A toto bola taká kratučká zvuková ukážka toho, ako vás pochôľočku pozdravia chlapci z Patrily Agily, na ktorých vystúpenia sa mnohí mimoriadne tešia, aj kvôli ním prišli na SIAF. Takže si ešte raz vychutnajme krásny let Zoltána Vereša, potom na nás čaká taký krátkočký rekord. Minimálne tie 2 litre za deň dať do tela, aby sme to zvládali a aby sme boli minimálne v takej forme ako práve pristávajúci Zoltán Vereš, ktorému tlieskame a ďakujeme za jeho fantastické vystúpenie, ktoré patrilo zatiaľ k vrcholom tohto ročného SIAFu, jeho 6. ročníka.